prosil Rostas od cisára Augusta vykonať súpis ľudu po celom svete. A všetci sa šli dať zapísať do mesta, v ktorom sa narodili. Vybral sa aj muž menom Jozef spolu so svojou manželkou Máriou, ktorá bola v požehnanom stave, do mesta, ktoré sa volá Betlehem. V Betleheme Jozef s Máriou dlho a usilovne hľadali miesto pre dieťa, ktoré sa už malo narodiť. Jozef, pozri, pomaly je už tma. Neboj sa, Mária, do Betlehema už nejdem. Jozef, ja sa nebojím, len neviem, či nájdeme nocia. Dúfam, Mária, že si nocľah ľahko nájdeme, veď v Betleheme mám celú rodinu. Okrem toho je to môj rodný kraj. Mária, pozri sa, v tomto veľkom dome sa ešte svieti. Dobrí ľudia, nenašlo by sa u vás miesto pre dvoch pocestných? Prešli sme druhú cestu až do vás. Nikto neodpovedá. Skúsim zaklopať na dvere iného domu. Možno sa nad nami zľutujú. Ani tu sa nikto neozýva. Iste už majú všetko obsadené. Nikto im neotvoril. Nenašiel sa pre nich dom, v ktorom by mohli hlavu skloniť. Srdcia bohatých Betlehemčanov zostali nemé. Nedaleko Betlehema však Jozef a Mária našli maštal, do ktorej sa uchýlili. A tam sa narodil dlho očakávaný Ježiš. Hviezda jasná, hviezda z neba zasvietila, vtedy Panenka Maria syna porodila. Vtedy Panenka Maria synka porodila. Keď ho porodila, tak tomu spievala, aj aj búvaj synačík môj, a ja by som spala. Aj aj búvaj synačík môj, a ja by som spala. Počkaj len synačku, počkaj len chvíľočku, kým si zájdem do nebíška pre tú perinôžku. Kým si zájdem do nebíška pre tú perinôžku. Ak si nášku, synku, čo si to urobil, ešte sú len dve hodiny, čo si sa narodil. Ešte sú len dve hodiny, čo si sa narodil. Tak mamička moja, vy o tom neviete, že som stvoril nebo i zem i všetko na svete. Že som stvoril nebo i zem i všetko na svete. Noc bola tmavá a tichá ako dnes. Pastieri, ktorí nedaleko mestečka strážili svoje ovečky, už pomaly zaspávali. Zrazu sa obloha rozžiarila. V povetri lietali nebeskí duchovia, ktorí oznamovali, že sa narodil Spasiteľ sveta. Vstávajte, pastieri, berte sa hor, aká to novina, dajte pozor. Aké to zázraky javia sa na nebi, nikdy som nevidel, jak som starý. Na nebi vysoko v takej žiari. Len sama nebojte, pastuškovia, prichádzam k vám ako aniel slova, aby som vám zvestil, že sa vám narodil Mesiáš Betleme Ježiš malý, ktorého od dávna ste čakali. Pastieri, vstávajte. Bratia moji, či sa mi to sníva, alebo je to skutočnosť? Neviem, či nám horí maštal, lebo je tam akési veľké svetlo.
Nehorí, čo by horelo a či si nepočul, že sa v našom kraji má narodiť Boží syn? Teda čo tu ešte robíme? Poďme to oznámiť celému svetu, že prišiel bol očakávaný vykúpiteľ sveta. Poďme, bratia. Hej, ty Janko, krpce si natiahni. A ty Marko, utekaj za nami. Narodil sa pán, narodil sa bača, čo nám bude pánom našeho salaša. A ty Petri, chod to oznámiť všetkým deťom, nech sa prídu pokloniť Ježiškovi. Ja som Kubo. Ovečky dobre darili, tak som ti pripravil hrudu syra pre tvoju mamičku, otca a Božia syna. Príjmi ju vďač. Ja som pastier Kubiček, nič nemám, len prázdne ruky, ale za to veľké srdiečko a toto číslo lásky dám. Ja som Stacho stáda pastier, na nebi som hviezdu. Keď sa mi po hore ovečky rozpasú, potom ti zvonček mi veselo zatrasú. Priniesol Ježiško toto chlebík a trošku mliečka a mám iba túto halenu, ale aj tu sa mu ďačne Božemu. Ježiškovi. Ja mám čokoládu, ja ti ju dám. A dievčatka? Ja mám cukrí, ja ti ho dám. Môj dieťa krásne, uložené v jasle. Búvaj, búvaj, pánko, ja milosti ve. Oh.
slavíček spievavý, ľudšu spievam o jari, že las pekný dal si mi, ďaká panie sláva. My ovečky tvoje, všetko my ti darujeme i seba sami. My ti dáme, pretože ťa na to všetko radi máme. My malé kozičky zohrejeme ti nožičky, dáme aj mliečka, hoď málo, by sa ti dobre spal. Prežiť s tebou všetky chvíle a mať ťa v našej duši. Cukríky jablčka, to je pre Ježiška, aby sa potešil v tých malých jasličkách. Vítaj, drahý Ježišu, vítaj medzi nami. Odtedy, čo ležíš tu, svet je požehnaný. Do Betlehema zavítali zvláštni hostia. Boli to bohatí a spožní učenci tej doby. Keďže poznali dobre písmo, vedeli, že príchod Božieho syna zvestuje hviezda na východe. Oni šli za tou hviezdou a tá ich doviedla do Jeruzalema. Keď prešli mestskou bránou, hviezda sa im stratila. Nevedeli, čo majú robiť a preto šli samému Herodesovi opýtať sa na Božieho syna. Ani samotný Herodes o ňom nič nevedel. Mudrci mu prislúbili, že keď ho nájdu, prídu mu to oznámiť. Keď vyšli z paláca, hviezda sa im znovu ukázala cestu. A tak prišli k maštálke, kde ležalo Božie dieťa. Koho hľadá? Vychádzame z miery, prišli sme sa pokloniť novonarodenému štokskému a priniesli sme mu aj dary. Ja som Gašpar, odo mňa príjmi zlato. Zlato je vzácnikov, toho mám a moc a sláva. Ja som Melichár, ja ti nesiem kadidlo, odovzdávam ti ho ako najvyššiemu kňazovi. Ja som Baltazar. Moje ríši sú vzácne kry, z ktorých sa vyrába vzácna masť. Zvaná Mirna, vyniká vôňu. Moje ríši touto masťou natierajú mŕtvy. Ďalšiu noc sa mudrcom prisnil sen, ktorom im pán zakázal vrátiť k Herodesovi. Tak sa do vlasti vrátili inou cestou. Preslávni králi, od východu za hviezdou sa dali ku pokoju. Zlato tymián mirnu prinášali, že mne hľadali. Jeruzalém celý bol zbúrený, kráľ Herodes stál tu podes. By trónu nezastihla ho strata, zvolal zákonníkov i kniežatá. Hviezda, ktorá bola, sa stratila, keď králi od Herodesa odchádzali, zase sa zjavila. Do Betlema ich sprevádzala, nad stajňou chudobnou pozostala. Je tu záver už nášho programu.